Dobrý deň, priatelia relácie Hurá do záhrady. Aj vám sa stáva, že nájdete na záhrade, prípadne v kôlni staré, na prvý pohľad už nepotrebné predmety, ktoré nahlodal zub času? Dnes vám ukážeme, že aj takéto veci môžu nájsť uplatnenie v záhradnej architektúre. Nebude chýbať ani poradňa s Jankou a náš tradičný kalendár záhradných prác. Máte sa na čo tešiť. Pretvoríme prerastený záhon na zaujímavú záhradnú kompozíciu s využitím starých tehál a predstavíme vám trendový vintage štýl. V záhradnej poradni vám Janka ukáže, ako si vytvoriť zaujímavý kvetináč z prútia. Skrátka, o nevšedné dekorácie dnes naozaj nebude núdza. Zostaňte s nami. Nachádzame sa v Bratislavskom prievoze, kde nás pozvala naša diváčka. Dobrý deň, Katka. Vítajte, dobrý deň, prajem. Ako vám môžeme pomôcť? Dúfam, že to zvládnete, lebo tento prales treba troška skultúrniť a prečistiť a dať mu svetlo troška, lebo vidíte sami. Keď sa pozriem na tento záhon, je to podľa mňa celkom v poriadku, keď sú tie rastlinky trošku aj poprerastané, mne tá divokosť nevadí, ale je pravda, že už tu toto ide jedno cez druhé. Pokiaľ sa pozriem na tento zadný záhon, tu vidím aj, že je tam nejaký rododendron, paprať, ktorým sa tam dosť výrazne darí. Predpokladám, že táto časť je asi celoročne dosť výrazne zatienená. Takže tam by som vychádzal aj z toho, čomu sa tam reálne darí, takže by som to postavil v zmysle nejakého skôr vresoviska alebo niečoho takého, čo bude ten tieň dobre znášať. A táto časť záhonu mám pocit, že už je aspoň trolinku v takom rozptýlenejšom svetle. Jedna vec, ktorá to tu mimoriadne zahusťuje, sú tieto konvalinky. Na jednej strane ozaj sú nádherné, jak teraz kvitnú, ale asi by som ich presadil do niektorej zo zadných častí záhrady, aby sme to malinko uvoľnili. Tuto ten ľubovník by bolo treba trošku pristrihnúť, aj tam ten krušpán a dostať sem trolinku nejakých farieb. Vzhľadom na to, že nie je tu priamy nejaký úpek, myslím si, že mohol by tu fungovať aj nejaký japonský javor alebo niečo také červené, čo bude mať dosť výrazný červený list a dostaneme tam vlastne takú tú farbu v listoch. A celkovo ten záhon nejak tak uvoľniť, poprečisťovať, možno doplniť nejakými rastlinkami. No ale čo som si všimol, tak máte tu veľmi veľa takých starožitných vecí. Máte k tomu nejaký vzťah, alebo je to nejaké vaše hobby? No, hobby, vzťah, všetko dokopy, páči sa mi to, chodím na burzy a keď mi niečo padne do oka, si kúpim, alebo vidíte, toto je stará záhrada mojich rodičov a bolo tu kopec vecí, ktoré tu zostali. Ja skoro nič nevyhodím, takže... No práve preto sa pýtam, lebo myslím si, že sú mnohé veci, ktoré by som skutočne vedel aj do tej záhradky alebo do toho záhonu zakomponovať. Zaujali ma tam tie zelené kachle a myslím si, že aj tie by sme vedeli v rámci tejto kompozície použiť ako nejaký výtvarný prvok. Popozerám sa, čo tu ešte nájdem na záhrade a mohli by sme tiež takéto veci zakomponovať a dodať to tej záhrade zase takú nejakú inú dimenziu. Čo na to poviete? Myslím si, že s vami súhlasím a popozerajte sa, nájdite tu, čo chcete a dajte sem barščo. Takže môžeme sa do toho pustiť? Môžete, nech sa páči. Tak ideme na to. Oskar, tieto konvalinky sa budeme snažiť presadiť. Chceli by sme ich zachrániť, takže ich presadíme na iné miesto. Budeme ich odkopávať tak, aby sme poškodili čo najmenej koreňov. To znamená, že čo najširší bal musíme vykopať, aby sme ich zachránili čo najviac. Samozrejme, tie pokraji asi odídu, ale tým, že odkopeme taký väčší bal, tak dáme im väčšiu šancu, že prežijú, pretože nie je veľmi dobré obdobie na to, aby sa presádzali. Tieto konvalinky sa nám sem nehodia, ale sú živé a sú to pekné rastliny, takže sa ich pokúsime zachrániť a presadíme ich na iné miesto. Presádzaným konvalinkám sme našli zatienené miesto v zadnej časti záhrady. Musíme však ešte raz pripomenúť, že nie je vhodný čas na presádzanie, no potrebujeme preriediť záhon, uvoľniť priestor pre novú výsadbu a zostrihať prerastené kry.
Martin, tehly budeme ukladať vertikálne, to znamená, že zhruba 1/3 bude zakopaná v zemi. Vzhľadom na to, že z tejto strany máme aj dlažbu, bude tam celkom pevne zafixovaná, tak aby sme dosiahli ten efekt toho zvýšeného záhona. V týchto pohľadových stranách od terasy treba povyberať tie tehly, ktoré sú také dekoratívne, že tu majú ešte nejaké pôvodné pečate tých výrobcov, aby to bolo trošku také aj zaujímavé, aby to chytilo ten vintage štýl, ktorý tu chceme dosiahnuť. Jednoducho, keď sa tá tehla osadí, prisypať, zhutniť, aby to pevne stálo a asi v tejto výške bude celý ten zvýšený záhon. Dobre? Dobre. Staré tehly, ktoré sme použili na výstavbu tohoto múrika, vopred natrela majiteľka Katka impregnačným náterom, ktorý zabraňuje nasiakavosti vody. Toto je veľmi dôležitá vec, pretože bez takéhoto náteru v zime majú tehly tendenciu naberať do seba vodu a v prípade mrazu alebo nejakého zlého počasia sa môžu takéto tehly veľmi ľahko rozpadať. Po takomto nátere samozrejme už tá tehla vydrží bez problémov niekoľko rokov. Dobrý deň, vítam vás opäť v našej záhradnej poradni. Mnohí z vás sa nás pýtajú na pestovanie byliniek na balkónoch. Bohužiaľ, nie každý má tu možnosť, že má k dispozícii záhradu, ale nemusíte smútiť. Bylinky sa s obľubou a aj s úspechom dajú pestovať v nádobách, čiže na balkónoch alebo aj na terasách. Čo je dôležité, pri výbere byliniek by sme mali dbať na to, ako orientovaný máme balkón. Vo väčšine prípadov bylinkám svedčí to, ak sú vysadené na slnečných miestach, pretože slnečné lúče podporujú ich arómu, čiže tvorbu silíc. Sú však aj druhy, ktorým sa bude dariť viac na polotienistých až tienistých miestach. Takými sú napríklad rôzne druhy mety alebo trebulka. Tvorbu silíc a aromatických látok v týchto bylinkách podporíme použitím nielen kvalitného substrátu, ktorý je určený priamo na bylinky, ale taktiež aj dodatočným hnojením týchto rastlín. Hnojenia sa však nemusíte obávať, pretože ide o hnojivá, ktoré sú z čisto prírodných látok, obsahujú napríklad melasu a melasové výpalky. Aplikácia týchto hnojív je veľmi jednoduchá. Samozrejme, nezabúdame potrepať fľašku hnojiva, no a následne do takéhoto objemu, kedy máme pripravené 2 litre vody, nalievame 1 viečko, čo je asi zhruba 15 ml. Opakujem, že sa nemusíte báť použiť takéto hnojiva, nakoľko ide o čisto prírodné látky. Bylinky zalievame takýmto roztokom zhruba 1 až 2 krát mesačne. Ak máte náhodou bylinky vysadené v takýchto obalových nádobách, čiže nemajú odstokové dierky, hnojivo aj s roztokom necháme pôsobiť pár hodín, no a následne z tohto obalu prebytočnú vodu vylievame, a to z toho dôvodu, že by mohli bylinkám zahnívať korene. Dnes pri bylinkách ešte zostaneme. Ukážem vám zaujímavý tip na to, ako zakryť takúto nevzhľadnú nádobu, ak nemáme k dispozícii pekný obalový kvetináč, alebo jednoducho, ak chcete zostať bližšie k prírode. Na vytvorenie takejto jednoduchej dekorácie budete v prvom rade potrebovať konáriky. Je na vás, aký druh vyberiete, v mojom prípade ide o svíp, teda druh kornus. Môžete vidieť zaujímavé zelené sfarbenie konárikov a taktiež to, čo je dôležité, aby konáriky boli rovné a teda aby k sebe perfektne lícovali. Postup je veľmi jednoduchý. Na základný konárik, ktorý by mal byť tenký, vzhľadom k tomu, že ho budeme ďalej ohýbať po obvode nádoby, naväzujeme jednotlivé konáriky. Tieto by mali byť nastrihané na požadovanú dĺžku, čiže na takú, aby zakryli tento kvetináč. Jednu stranu ponecháme vždy rovnú, to znamená, že táto bude prislúchať ku dnu kvetináča, ale vrchné konáriky nemusia byť zarovnané, čo bude pôsobiť veľmi prirodzene a zaujímavo. Ostáva nám už len samotné obalenie kvetináča, no a samozrejme trochu trpezlivosti. Obal máme hotový, no a toto ešte nie je koniec. Takou čerešničkou na torte bude táto čipka, ktorú pripevníme na kvetináč a tým zároveň skryjeme ten nevzhľadný drôt, ale taktiež aj špagát, ktorým sme kvetináč pripevnili. No a
má jednoduchý a zaujímavý obal na svete. Verím, že sa vám páči a že som vás inšpirovala aj k domácej tvorbe. Na záver si ešte povieme niečo o pivóniách. Pivónie boli už dávno súčasťou našich záhrad, no to väčšinou v trvalkovej forme. Dnes si povieme niečo viac o drevitých pivóniách. Tie na rozdiel od trvalkových vytvárajú každoročne nové prírastky, čiže postupne zväčšujú svoju masu. Trvalkové každoročne vyháňajú nové výhony, čiže na jeseň zatiahnu pod zem a na jar opätovne vyrašia. Drevité pivonky sa vyznačujú tým, že majú neskutočne veľké a nádherné miskovité kvety, ktoré bez problémov dosahujú priemer až 30 cm. Drevitým pivóniám by sme mali dôkladne vyberať ich miesto výsadby, a to hneď z viacerých dôvodov. Takéto miesta by mali byť slnečné až polotienisté s dostatočnou vlhkosťou, mali by byť chránené od silného vetra, no v prvom rade by sme im mali dopriať dostatok priestoru. Aj keď sa to možno nezdá a pri výsadbe sú tieto rastlinky malé, počas niekoľkých rokov vytvoria krásny krík hustý, ktorý dosahuje výšku okolo 2 metrov a taktiež aj takúto šírku. Pivónie neznášajú presádzanie, platí to nielen pre tieto drevité formy, ale taktiež aj pre trvalky. Preto sú mnohí z vás sklamaní, že vo presadení nekvitnú aj niekoľko rokov. Pivónie patria medzi moje najobľúbenejšie rastliny a verím, že ak im vyberiete vhodné miesto a podmienky, budú vaše záhrady zdobiť niekoľko desiatok rokov. Na dnes je to všetko a ostatné zaujímavé tipy a nápady nájdete nielen na našej webovej stránke, ale taktiež aj na sociálnej sieti. Dovidenia. Mr. Sandman, bring me a dream. Begin the cutest that I've ever seen. V poslednej dobe sa často v architektúre skloňuje termín vintage. O aký štýl ide, nám viac prezradí odborníčka Eva Kyselovičová. Evka, čo je to vlastne ten vintage štýl? Ono je to dosť ťažko popísateľné, ale v podstate je to kombinácia rôznych štýlov, ako do moderného interiéru dostať prvky, možno nejaké stariny, patiny, možno nejaké obité, ošúchané nábytky. V podstate medze sa nekladú, môže sa kombinovať čokoľvek s čímkoľvek, čo sa nám páči, môžeme si to vložiť do interiéru. V záhradnej architektúre určite ten vintage štýl má dosť veľké opodstatnenie, pretože či už aj takýto nábytok, ktorý tu konkrétne aj teraz upravuješ do takejto veľmi zaujímavej formy, má opodstatnenie aj v exteriéri. Prelína sa ten vintage aj exteriérom a interiérom? Určite áno. Či už je to kombinácia možno nejakých materiálov, ktoré sa používajú, betón, staré tehly, staré drevo, ktoré teraz je veľmi vzácne a trendy, taktiež našanie farieb do tých exteriérov, takže určite to má opodstatnenie a dá sa to využiť aj v exteriéri. Čím sú zaujímavé alebo špeciálne tieto farby, ktoré používaš na dosiahnutie toho vintage efektu? Veľmi veľkou výhodou je, že veľmi rýchlo schnú, je to väčšinou okolo pol hodinky, do hodinky sú väčšinou suché. A ešte obrovskou výhodou je, že netreba pôvodné nátery, či už je to lák, vosk, nejaké moridlo, farba, netreba to brúsiť. Takže môže sa rovno chytiť štetec a môže sa maľovať. Ten vintage štýl to chytá práve aj takoutou matnosťou alebo takou patinovanosťou tej farby. Čím je to dané v tej farbe? Je to práve tými krídovými živicami, ktoré tá farba obsahuje. Môže sa potom na záver to trošku prebrúsiť, aby to vyzeralo tak prirodzene obito, aby sme tomu dali taký nejaký nádych tej staroby. Videl som, že si sa rozprávala aj s majiteľkou Katkou, ktorá má jednoznačne k tomuto štýlu veľmi blízko. Dohodli ste sa na farbách na lavičkách, konkrétne táto už je, myslím, taká skoro hotová v žltej farbe. Táto bude v akej farbe, na ktorej sedíme? Táto bude červená. Katka v podstate preferuje také žiarivé farby, červené, oranžové, žlté. Menej inklinuje k modrým farbám, takže sme sa zhodli na tejto kombinácii s tým, že zatiaľ je tá žltá hotová. Bude to svietivé oproti tej zelenej, ktorá tu v záhrade, to bude, myslím, perfektné. Bring me a dream, bum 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 bum, begin the cutest that I've ever seen. Bum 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 bum, giving two lips like roses and clover. Bum bum bum, then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Evka, teraz si sa dostala do veľmi zaujímavého štádia úpravy lavičky. Robíš tu takú zvláštnu patinu. Mohla by si, ak to nie je tajné, nám prezradiť tú technológiu, ako sa takáto patina robí? V podstate je to veľmi, veľmi jednoduché. Stačí si dať prvý náter nejakou farbou a prispôsobiť k tomu nejakú druhú farbu, ktorá by s tou prvou ladila. Táto prvá je už uschnutá a teraz s tou druhou veľmi zriedenou, v podstate ju len v tenučkej vrstve natriem na tú dosku.
zobrať si suchú handričku a postierať to. Takže niekde tá farba presvitá a niekde ostáva vlastne dominantná tá, ktorá je na vrchu. Čiže netreba to nejak prešmirglovávať alebo niečo podobné? V tejto technike je to úplne najjednoduchšie, najrýchlejšie, netreba. Stačí dať veľmi tenkú vrchnú vrstvu farby a zotrieť ju dole. Na namalovanú a patinovanú lavičku ide ešte nejaká ochranná vrstva? Použijem špeciálny vosk, ktorý farbu zafixuje. Je to s tým voskom oveľa krajšie. Do exteriéru sa to používa bez vosku, ale na prianie majiteľky teda použijem ten vosk a hádam si to schová pod prísršok, aby to niečo vydržalo. Na rade je aktuálny kalendár záhradných prác. Medzi obľúbené rastliny, ktoré letníme, patria ibišteky, oleandre či anielské trúby. Dodávame im pravidelne živiny a tie, ktoré sú na priamom slnku, zalievame častejšie. Nepodceňujeme ani kontrolu korôb a aplikáciu ochranných postrekov. Schádzajúcim hľuznatým a cibuľovým rastlinám doplňame oporu vo forme kolov a tyčí. Platí to najmä pre krehké rastliny a tie s veľkými ťažkými kvetmi, ktoré by mohol poškodiť vietor a dážď. So zvyšujúcou sa teplotou vody stúpa intenzita krmenia rýb v jazierkach, čo znamená, že pri teplote 12 až 18 stupňov Celzia môžeme krmiť dvakrát denne. Krmíme v menších dávkach. V teplom letnom počasí sa často na rastlinách objavujú povlaky múčnatky a iných hubových ochorení. Dôležitá je prevencia a výber menej citlivých druhov. Chemickú ochranu aplikujeme hneď po zistení výskytu choroby. Podrobnejšie informácie nájdete na našom webe a sociálnej sieti. Súčasťou dnešnej realizácie bude aj bylinkový záhon. Vzhľadom na to, že majiteľka Katka rada zbiera staré veci a snažíme sa ich pri dnešnej realizácii na viacerých miestach použiť, v tomto prípade som zvolil staré obruče z kolesa, kde medzi jednotlivé lúče kolesa som vykopal jamy, do ktorých budú posadené rôzne druhy byliniek a budú vytvárať dva také nezávislé malé bylinkové záhony. Výsadba byliniek je veľmi jednoduchá. Vyťahneme bylinku z kontajnera, pozrieme sa na to, ako je prekorenená, v tomto prípade je prekorenená veľmi dobre. Do vopred vykopanej jamy použijeme nejaký z typov bylinkových substrátov. Tieto majú výhodu, že obsahujú ekologické a veľmi prírodné hnojivá, ktoré pomáhajú bylinkám jednak pri zakoreňovaní a jednak pri ich ďalšom raste. Do každej jednej časti tohoto kolesa, ako som už spomenul, vysadíme iný druh bylinky a postup vlastne stále opakujeme. Takýto záhon je vhodný pre obľúbené bylinky používané v kuchyni, ako sú tymián, oregano, bazálka, rozmarín či orientálne kari. Pre väčšiu intenzitu arómy byliniek je vhodné použiť špeciálne hnojivá a samozrejme primeranú zálievku. Ako vidieť, kreativite sa medze nekladú. Bylinkový záhon môžete spraviť z kolesa, zo starých hrncov, z čohokoľvek, ale hlavne, aby vám to prinášalo radosť a sedelo vám to do celého dizajnu záhrady. Zatienený záhon bude vysadený ako vresovisko, čo znamená, že tu bude spoločenstvo kyslomilných rastlín, ako sú rododendróny, azalky, skýmie a pierisy. Vhodné prostredie dosiahneme dosypaním rašelinového substrátu s kyslým pH. Do svetlejšej časti záhonu doplníme na tieň menej náročné druhy rastlín, ako sú zbehovce, vajgélie a levandule. Pod starým črepníkom sa našlo miesto pre strážcu záhrady, sádrového trpaslíka. Farebnou dominantou tejto časti záhonu bude tento krásny červenolistý javor Acer palmatum atropurpureum.
Je to veľmi krásna rastlina, dneska veľmi masovo používaná, ale na čo by som chcel upozorniť, je vhodné ju sadiť do skôr netrvalo osvieteného alebo osvetleného stanovišťa, pretože priamy slnečný výpek mu úplne neprospieva. A čo je veľmi dôležité, treba si dať pozor práve na nejaké letné polievanie alebo niečo podobné na list. Určite ho polievať vždy iba ku koreňom, pretože pri poliati napríklad v plnom lete na list nám môže tento krásny strom aj uprostred plného leta úplne sprchnúť z listov. Výsadba rastlín je už veľmi jednoduchá. Na spodok jamy si dáme záhradnícky substrát, javor opatrne vytiahneme z kontajnera, posadíme ho do takej výšky, ako bol posadený aj v kontajneri, opatrne zatlačíme, zalejeme a rastlinka môže spokojne rásť. Na záver to najlepšie. Na rad prichádza využitie starých kachlí ako dekoračnej dominanty záhonu. Na to, aby poslúžili ako vhodná nádoba na vysadenie variegátneho brečtanu, je nutné naplniť kachle záhradným substrátom a po výsadbe poriadne zaliať. O viac sa už postará príroda. O doladenie celého dojmu vo vintage štýle sa naopak postarajú šikovné ruky dievčat. Vo finále sa doplnia do záhonov kamene, ktoré sme našli v záhrade, a dekoračná píniová kvora. No a na čo určite nesmie poriadny realizátor záhrad zabudnúť? Na dočistenie celého priestoru s dôrazom na detail. Dúfame, že aj dnes sme vás zaujali touto realizáciou záhrady vo vintage štýle. Život je zmena. Chce to len nebáť sa na oko bláznivých nápadov a patričnú dávku kreativity. Čo poviete, priatelia? Katka, sme vo finále. Dnes ste výrazne priložili aj ruku k dielu, aby sme mohli vytvoriť tieto záhony. Aký máte z toho pocit? Úžasný. Chlapci, ste kúzelníci. Ozaj je to tu čarovné. No, snažili sme sa použiť aj tie veci, ktoré máte rada. Jednak sú tu použité aj tie kachle, aj staré kolesá, hríb, dokonca aj trpazlík je tu skovaný, takže všetky tie veci, ktoré sme ponachádzali po tej záhrade, vrátane tých starých tehiel, ktoré ste vopred perfektne pripravili, sme využili a myslím si, že sme sa snažili vystihnúť to, čo definuje vás. Neviem, či sa nám to podarilo, ale verím, že sme spolu našli tú cestu k tomu, aby ste mali z toho dobrý pocit. Ale áno, je to krásne. Sa táto džungla troška presvetlila, dala tomu väčšiu dušu, jak to má, a k tým kachliam ešte troška farby tam dodám nejakým červeným muškatom. Doplniť to nejakou letničkou, vždy tá farba sprestrí ten priestor, to je vždy niečo na také dotvorenie a vy ste veľmi kreatívny človek. Ja si myslím, že to bude pre vás len taký príjemný prínos. A prajem vám, aby ste si tu s priateľmi užili skutočne krásne nadchádzajúce leto a záhrada vám prinášala dlho radosť. Ďakujem vám pekne. Dovidenia. Je čas na našu týždňovú SMS súťaž. Dnes sme vám ukázali možnosti využitia starých vecí na záhrade. My sa pýtame, ako sa nazýva umelo vytvárané opotrebovanie povrchu materiálov. Po A platinovanie alebo po B patinovanie. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare sútas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti AgroCS a Baumax.
Priatelia, inšpirovali sme vás? Možností je neskutočne veľa. Niekedy stačí starý hrniec alebo obité vedro, do ktorého posadíte peknú letničku a vaša záhrada chytí ten správny šmrnc. Viac nápadov nájdete na našom webe a sociálnej sieti. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.